Každá samovražda, respektíve pokus o samovraždu, sa prešetruje. Bez ohľadu na to, kto sa o ňu pokúsi alebo ju spácha. Hneď, ako som sa o tom dozvedel, sadol som si do auta a išiel do práce. Ak stráž zistí, že väzeň sa pokúsil spáchať samovraždu, v prvom rade zabezpečia svoju bezpečnosť. Znamená to, že celú otvárajú minimálne dvaja. Potom konajú podľa situácie. Poskytnú mu dýchanie z úst do úst, cez hlášku či vysielačku, kontaktujú operačné stredisko. Nahlásia, čo sa stalo, a z operačného strediska príde hliadka alebo zástupca vedúceho smeny, či sám vedúci. Majú pri sebe defibrilátor a začnú väzňa oživovať. Keď som prišiel do väznice, oživovanie ešte trvalo. Média kritizovali, že záchranka prišla do 12 minút. To ja vyhodnotiť neviem. Ale čas, odkedy prišli od brány do väznice, do cely sa počíta v minútach. Záchranke sa ho podarilo oživiť a previezli ho do nemocnice. Cela, v ktorej bol, sa zabezpečila. Čakal som pri nej, aby do nej nikto neoprávnený nevstúpil. Bol som to ja, lebo kolegovia asistovali záchranárom. Priebežne som informoval prokuratúru, vyšetrovateľa úradu inšpekčnej služby. Vedúci smeny kontaktoval krajské riaditeľstvo policajného zboru. Hneď, keď Lučanského hospitalizovali, som kontaktoval jeho manželku. Už pri prvom telefonáte to boli z jej strany emócie. Zložila mi telefón, keď som jej to oznámil. Následne som jej napísal SMS-ku, že ak by mala akékoľvek otázky a potrebovala pomôcť, tak ma môže kedykoľvek kontaktovať. Keby chcela za mnou prísť, mohla. Bežne sa stáva, že prídu matky odsúdených či obvinených a informujú sa. Všetci príslušníci, nielen tí, ktorých mená boli zverejnené, sú vystavení enormnému tlaku. Podali sme trestné oznámenia na všetkých tých konšpirátorov. Ja si nenechám špiniť svoje dobré meno niekým, kto sa tvári, ako keby pri tej udalosti bol. A ja som dostal správy s otázkou, či sa nehanbím za to, čo sme urobili generálovi Lučanskému. Lučanského strážili dve zmeny po troch a štyroch ľuďoch. Keď som sa dozvedel, že manželka chce ísť za manželom do nemocnice, volal som dozorovému prokurátorovi, že by bolo vhodné, aby ho mohla navštíviť. Bola tam v noci. Moji kolegovia mi povedali, a ja ich tvrdenie nespochybňujem, že po celý čas chodila len z chodby na izbu a späť. Sedela pri jeho posteli a držala ho za ruku. Vôbec tam nebola požiadavka, či ho môže odkryť. A keby bola, naši príslušníci by išli za ošetrujúcim lekárom, či tak môže urobiť. My zabezpečujeme len stráženie. Akákoľvek manipulácia s hospitalizovaným je výhradne na rozhodnutí lekára. To bol aj dôvod, prečo ho po prvom úraze previezli do Ružomberka. Pretože ošetrujúci lekár vo fakultnej nemocnici v Prešove dohodol operačný zákrok s odborným lekárom v ústrednej vojenskej nemocnici v Ružomberku. Jeden z bývalých poslancov vystúpil tým, že pozná fakultnú nemocnicu v Prešove a prečo nebol operovaný tam. Ale ak ju pozná lepšie ako ten lekár, tak klobúk dole. Mohol by tam ísť robiť riaditeľa. Boli to príslušníci zásahovej skupiny ústavu Prešov. Vybavení, vystrojení, vycvičení sú rovnako ako iné zásahové skupiny v rámci krajiny. Boli ozbrojení, to je pravda. Lučanský bol v čase hospitalizácie obvinený zo závažnej trestnej činnosti.
pani Lučanská uviedla, že to boli po zuby ozbrojení ochrankári zo zväzu väzenskej a justičnej stráže. Ale nepozná nielen to, ako fungujú orgány činné v trestnom konaní, ale ani systém väzenstva. Jej manžel bol stále vo výkone väzby, aj keď bol hospitalizovaný. V takejto atmosfére, keď ľudia na nás pozerajú ako na vrahov, s tým nie som stotožnený. Zopakujem, u nás nikto nepochybil. Ak by sme mali čo skrývať, dnes tu s vami nesedím. Ak by som odstúpil, tak určite by ich to nezastavilo. Nie som politik, nemám čo vyvodzovať politickú zodpovednosť. Považujem sa za čestného, statočného, spravodlivého človeka. Správy, ktoré dostávam od ľudí, ktorí ma poznajú a rozumejú väzenstvu, ma utvrdzujú v tom, že nie je dôvod na odstúpenie. Viete si predstaviť, koľko riaditeľov by muselo odstúpiť preto, že v ich ústave niekto spáchal samovraždu? V roku 2018 sme mali dokonanú samovraždu. V roku 2017 dokonca dve. V zbore slúžim 25 rokov a sám som bol pri 5 obvinených či odsudených, ktorí sa rozhodli skoncovať so životom. Aj preto absolútne nesúhlasím s teóriou, že ak by mal Lučanský spoluväzňa, tak sa tomu zabráni. Nedalo sa tomu zabrániť a povedal som to aj na branom bezpečnostnom výbore. Poznám prípad z roku 2002, keď sa obesil obvinený z cely, na ktorej boli traja. Využil čas, kým išli na vychádzku. V roku 2003 boli zase na celé 4. Traja išli k lekárovi a ten štvrtý sa medzi tým obesil. Je nemožné zabrániť v konaní človeka, ktorý sa rozhodne spáchať samovraždu. Vo väzniciach musíme medzi samovraždami rozlišovať. V niektorých prípadoch ide o demonstratívne pokusy. To sú rôzne škrabance na zápestiach. Ak obvinený povie, že chcel spáchať samovraždu, tak to musíme zaevidovať. Môže ísť pritom len o účelovú záležitosť. Môže mu chýbať tabák alebo káva, čo je vo väznici luxus. Vie, že väzeň na vedľajšej celého má a žiada o preloženie. Ak ho nepreložíme, demonstratívne sa poškriabe. A potom sú samovraždy, pri ktorých väzeň nepovie, že má problém a nevidí žiaden zmysel svojho ďalšieho existovania. Tento potom urobí. Využívajú plachtu, postielnú bielizeň, tepláky, košelu, uteráky. Keď som počul, že by som mal odstúpiť, lebo som mu dal na spanie nafukovačku, tak som sa začudoval, či to môže niekto mysleť vážne. V zbore sú všetky postele unifikované. Ak si chce vziať obvinený život, tak je jedno, akú posteľ má. Zažil som samovraždu, keď sa obvinený priviazalo čelo postele. Nemal poschodovú posteľ, ani sa nespustil z tej svojej dolu na zem. Nie, on sa po posteli posúval smerom k nohám a tak sa uškrtil.